No dobre, tak čo to dnes bol za zápas pre Boha? Dráma až do konca. Dráma až do konca, dráma ako sa patrí. Zbytočne sme si to skomplikovali v druhom polčase. Nemuseli sme ísť vôbec do predĺženia, stratili sme také vedenie, ktoré by sa nám doma nemalo stávať. K tomu ten koniec, čo sa tam dialo? Tam nervozita, alebo naozaj ten súper by si nedávali, on dával skoro všetko? V obrane sme to nezvládli, my sme tam urobili zo pár chýb a potom ako keby sme sa v útoku zasekli. Nakoniec, aj keď taká bizarná... Aj keď teda ste doma vyhrali, nepodstúpili ste, ale tak si postúpili, takže veľmi bizarná situácia. Áno, akože za to sme určite radi, musíme si to teraz užiť, ale od zajtra sa už pripravovať potom na ďalší zápas. Nevieme ešte skupinu, takže na tom si musíme počkať. Tibor, predsa len daj takú emóciu, hrali ste doma skvelé publikum, ja vidím, že ti to začanie nedokáza, ale postupili ste, takže pustí. No dobre, tak sme radi, akože naozaj, že na tomto sme pracovali od začiatku sezóny, musíme si teraz počkať na skupinu a od zajtra sa pripravovať na sobotňajší zápas. Ako to oslavíte? Dnes si to užijeme a od zajtra sa pripravujeme na sobotňajší zápas.